je strašný rozdiel, keď idete napríklad do podnikania, hej, že máte dostatočný finančný príjem, respektíve vám pomôžu rodičia. Ďalšia vec je, či musíte pracovať, ja neviem, 10 hodín, alebo vám stačí 4 hodiny. Rozdiel, či máte e-shop, hej, je rozdiel, či musíte manuálne pracovať vo vašom podnikaní. Čiže tieto veci, je tam strašne veľa faktorov, ktoré ovplyvňujú tieto veci. Čo sa týka mňa, úprimne, zo začiatku absolútne nebola rovnováha. Nehovorím, že teraz je, ale je to oveľa lepšie ako na začiatku. A ako som spomínal, pre mňa podnikanie nie je len fitko. Čiže ja vlastne, keď večer skončím vo fitku, tak ma čaká ďalšia vec, plánovanie ďalšieho dňa. Plus ostatné veci, čo sa týka oblečenia, čo sa týka doplnkov, čo sa týka projektov, ktoré sa ďalšie nové pripravujú. A čo sa týka projektov, ktoré Fimko ako fitko pripravuje. Čiže tá práca je taká, že vlastne človek sa ráno zobudí a už pracuje, až pokiaľ vlastne nezaspí. Ale nájsť nejakú tú rovnováhu je ťažké, hlavne zo začiatku. Ale potom postupne človek zisťuje, že to potrebuje a postupne si to človek aj tak snaží trošku tak zorganizovať a je to určite lepšie.